Takže práve analyzujem rozhovor so svojím priateľom, ktorý sa nachádza v Českej republike, v Červených dierach sveta, podľa mňa. Ja som teraz na Rodose. A prečo tieto banálne veci momentálne snímame? Našu trinástku, náš chochol, náš rodokmeň. No pretože to môžeme. Pretože technika pokročila tak, že v čase, keď Seneca filozofoval o svete, tieto veci neboli. Čiže to je jediný dôvod, prečo toto ukazujeme a že som že môže byť v kontexte a v kontakte s človekom, ktorý je v Českej republike. Ja som teraz v Rodose, v hoteli Imperial a máme tu všetky atributy našej hry. Náš kochov, máme tu číslo 13, máme tu kráľovskú rodinu, môžeme si čítať, to je klasická knižka, máme tu video záznamy. Čiže v tomto momente by som chcel upozrieť na jednu vec, takzvanú druhú Palachovú vetu. Jan Palach, ktorý sa stal symbolom boja s cenzúrou, povedal dve vety. Prvý povedal, že treba zrušiť cenzúru a v druhej zabrániť šírenie správ. Všetci kladieme akcie na tú prvú. Škrtanie. V našej predstave cenzúra je škrtanie niečoho. Ale v dejinách sa tým vlastne len urobilo, že sa z komára urobil slon a ten slon sa traduje, ako že by jeden článok škrtnutý, nejaký novinár vyhodený znovu, mohol zmeniť pravdu sveta. To nie je pravda. Prichádza do pravdy, do hry všetko, tá druhá veta Palachová. To znamená, musíte vládiť médiá. Čo znamenajú médiá? No a súčasná doba neznamená nič iné, iba to, že internet umožnil do absurdna doviesť druhú Palachovú vetu. To znamená, že už nepotrebujete nejaké médiá, nič a môžete šíriť správy. A to je momentálne problém našej zeme. A ešte ďalší problém, že súčasný politický stav, keď strany politické bojujú medzi sebou tak, že akože kvázi oni majú riešenie na veci, ktoré nie sú riešiteľné. Ľudstvo stojí znovu pred neriešiteľnou vecou, ale politické strany sa tvária, robia z tragickej veci, lebo tragédia nemá riešenie. Robia z tragickej veci konflikt, ktorý sa vyrieši, keď sa oni dostanú k moci. A to sa už opakuje 30. krát. Ľudia prestávajú veriť politickým klasickým stranám a podvedome veria kráľovi. Čiže naša ústava nahradzuje kráľa a finálneho sudcu nezávislého iným orgánom, ktorý sa volá druhá komora, tretia komora, ale je to takisto kolektívny orgán. Čiže podľa mňa, niekto, že som nemal rád demokraciu, že by som nemol demokrát. A demokracia sa nazýva ako riadená anarchia. Nie je to dnes. A práve preto som dneska a zajtra vyzdvihneme tu na vchode moju kandidatúru na kráľa Európskej únie. Takže Rodos, koľko je od dneska? 3.10.2020. Odišli naši susedia, robili nám tú, ale jak nasval, rečnila jak toto. Tak.